Prajem vám pekný večer na Slovensko z krásneho, slnečného, večerného Nottinghamu už. A naozaj sme mali krásny deň, takže verím, že aj na Slovensku ste to tak pekne zoslnečnili, poviem. No a moja úloha dnes je taká úplne jednoduchá, čo ma prakticky teší, lebo príležitosť, o ktorej budeme hovoriť, a hovoríme o nej každú stredu, teraz ja nebudem hovoriť. Bude to hovoriť pán, ktorý sedí vedľa mňa v Rímavskej Sobote. No a je to Jožko Dobrodský, je to manžel, je to otec, je to starý otec. A s týmto biznisom alebo s touto príležitosťou sa s manželkou Jankou zaoberajú proste dlhé roky. Jednoducho povedané, že s ňou žijú. Takže kto ma nepoznáte, moje meno je Elena a ja v podstate to isté, čo môžem robiť na Slovensku, tak robím teraz tu v Anglicku. Takže obrovské výhody, ktoré táto príležitosť ponúka. Nech sa páči, akú odvahu potrebujete na to, aby ste proste sa zapojili do toho celého a čo na to treba, aby ste tú odvahu získali. Takže možno, že Jožko sa vás bude niečo pýtať, po prípade si dáte sami odpoveď, alebo odpovie práve aj Jožko. Tak nebudem brať viacej času a nech sa páči, Jožko. Ďakujem za slovo, za úvod, Elenka. Ako si už spomínala, naozaj sa tomuto projektu s manželkou a už vlastne aj s našimi dcérami venujeme dosť dlho. O čom to vlastne je, keby sa ma tak niekto spýtal, alebo sa pýtajú, že prečo práve toto? No prečo? Tak to je asi tak, ako keby sa nás spýtali, že prečo ráno vstaneme, prečo ideme do kúpeľne, prečo ideme potom do kuchyne a robíme všetky tie činnosti bežné, každodenné. No preto, lebo ich robíme, lebo to je to súčasť nášho života. Takže aj tá hlavná myšlienka dnešného večera, že máme odvahu, alebo treba odvahu urobiť nejakú zmenu, no tá zmena nie je až taká veľká naozaj, pretože v podstate robíme len to, čo robí asi každý, len možno trošku ináč a máme z toho možno nejakú výhodu. To už posúdite zrejme sami, môžete si položiť tú istú otázku, že čo vlastne každý deň robíme. Aby to bola taká seriózna prezentácia, tak ja si pomôžem s dielaním obrazovky. Ukážem vám pár obrázkov, lebo hovorí sa, že lepšie je vidieť, ako len počuť. Takže vám o chvíľočku pustím. No a máme tu prvý slajd. Tvoja budúcnosť je tvoja voľba. To je úplne, si myslím, jasné každému, že tú vlastnú budúcnosť si vytvárame sami, ako najlepšie vieme, rôznymi nástrojmi a rôznymi prostriedkami. A môžeme si ju vlastne predpovedať tým, že si ju vytvoríme. Jedným z nástrojov, ako sa to dá urobiť, je aj táto naša príležitosť. Vidíte tam logo firmy MV, čiže firma MV nám ponúka tento projekt, ktorý je vlastne pre každého a môžeme sa kedykoľvek zapojiť. A ja vám pustím také krátke video, ktoré vám tak zhruba načrtne skratke, že o čom to asi je. Nech sa páči.
No, takže to bola krátka taká vizuálna pomôcka pre vás. Možno si tam zachytili niektoré veci. Naozaj táto firma zabezpečuje všetko, čo potrebujeme k tomu, aby sme profitovali z tejto príležitosti. Takže si položme takú základnú otázku. Aký je váš finančný plán? V dnešnej dobe ste spokojní s tým, ako ste odmenení za svoju prácu, alebo máte dostatočný príjem z podnikania, z nejakej investície. No ak nie ste, tak ako sa to dá zmeniť? Môžete sa ďalej vzdelávať, aby ste získali lepšiu prácu. Nájdete si ďalšiu prácu, druhú, tretiu, alebo keď máte nejaké zvyšné prostriedky, môžete ich investovať, šetriť, no neviem, šetriť v dnešnej dobe sa dá, ale niekto určite to dokáže. Alebo si tak sadneme a budeme čakať, až nás zabezpečí štát, čiže na ten zaslúžený dôchodok. Možností je naozaj veľa. Každý si môže vybrať to, čo mu bude najviac vyhovovať, ak teda má nejaký ten plán, hej, že ako, čo s tou svojou budúcnosťou. No a firma Envej nám ponúka také aktuálne 3 megatrendy v dnešnom podnikaní. Je to solo, bezpečné podnikanie, online podnikanie, čiže kedykoľvek, kdekoľvek sa môžete pripojiť, spojiť so svojimi obchodnými partnermi, zákazníkmi. Wellness, samozrejme, zdravie tela i duše. Takže všetko to, čo je dnes aktuálne, nám táto príležitosť ponúka. No a keď sme hovorili o tom, že čo vlastne denne robíme, je tento projekt o spotrebe, o vlastnej spotrebe predovšetkým a o zdieľaní tejto príležitosti s ostatnými ľuďmi. Čiže spýtajme sa našich známych, rodiny, čo robíš každý deň, keď ráno vstaneš? No, väčšinou ideme aj na toaletu, už tam začína prvá spotreba určitých výrobkov, ďalej kúpeľňa, tam toho je toľko a nehovorím. Osobná starostlivosť, aj všetko, čo potrebujeme na svoju hygienu. Ďalej kuchyňa, vidíme tu naozaj, máme riady kvalitné, v ktorých sa dá zdravo, rýchlo a chutne variť. Čistiace prostriedky, aby tá kuchyňa bola v poriadku. Systém na doúpravu vody, skvelá voda, vždy po ruke. Čiže naozaj mať odvahu na toto, na túto zmenu, v podstate to ani nie je zmena podľa mňa, lebo robíme len to isté, čo sme robili doteraz, len tie produkty, ktoré sme používali a kupovali niekde v nejakom obchode, tak teraz si kúpime z vlastného e-shopu a investujeme vlastne naše výdavky spätne, ktoré sa nám zhodnotia do vlastnej rodiny, do vlastného podnikania. Čiže myslím, že veľká odvaha na to netreba, na túto zmenu. Naozaj tu všetko, čo bežne, denne k životu potrebujeme. Akurát teraz nám firma dala na trh novú sadu osobnej starostlivosti. Sú to produkty GNH, alebo teda obsahujúce glycerín a med. Nie sú testované na zvieratách, sú vhodné aj pre vegánov a jednoducho sú bezpečné pre nás, naše zdravie, náš organizmus. Takže sa veľmi tešíme a začneme ich hneď, ako budú dostupné používať. Potom možno vám k ním spravíme nejakú samostatné vysielanie, aby sme nás oboznámili s týmito novinkami. No a na čom to celé stojí? Firma Envej, ako už bolo spomínané, je to gigant celosvetový.
globálny, dá sa povedať, vo vyše 100 krajinách sveta, zabezpečuje všetko od produktov, zaoberá sa vedou, teda niekoľko vedcov robí výskum a stále zlepšujú produkty, ktoré sú nám doručované, ktoré nám slúžia, zabezpečujú distribúciu, celkový marketingový plán vlastne v réžii Amway. Ďalším pilierom, veľmi silným, je spoločnosť Network21. Je to vzdelávacia organizácia, ktorá nás vlastne učí, ako byť čo najlepší v tomto podnikaní alebo v tomto projekte. Keď už niekto sa rozhodne, naberie odvahu, že chce spraviť tú veľkú zmenu, tak firma Network21 mu presne krok po kroku povie, čo treba robiť, ako treba robiť, kedy treba robiť. Nie je to nič hrozné naozaj, pretože stačia tam malé kroky každý deň. No a vzdeláme sa formou či už audio nahrávok, ktoré každý mesiac dostaneme do svojho mobilného telefónu cez aplikáciu N21 Mobile, doporučené knihy, akcie, semináre, stretávame sa aj naživo, aj online, čiže je to naozaj široké spektrum vzdelávacích aktivít, ktoré táto firma zabezpečuje. Ďalším pilierom je tím, čiže keď sa rozhodnete urobiť tú zmenu, nie ste tu sami, vždy je niekto, na koho sa môžete obrátiť, kto vám vie poradiť a pomôcť v danej situácii. No a štvrtým pilierom si ty, vy, ja, každý z nás, kto naberie odvahu na zmenu. Takže skúsme sa spýtať sami seba, máme odvahu? Jednou z tých akcií, ktoré som spomínal, firmy Network21, už túto sobotu bude tzv. V našom slangu BBS alebo Business budúci seminár v Brne. Takže budeme tam určite. S niektorými sa môžeme stretnúť. Hlavným hosťom bude pani Didrich Sala. Je to veľmi úspešná pani z Austrálie, ktorá nám porozpráva nielen svoj životný príbeh alebo príbeh úspechu, ale určite aj odovzdá veľa cenných rád a skúseností. Vstupenku si stále na tento seminár ešte môžete zakúpiť, čiže pýtajte sa, oslovujte ľudí, ktorí vám poslali túto nahrávku. No a takou väčšou akciou býva víkendový seminár, ten najbližší bude 6. až 8. októbra v maďarskom Veszpréme. Už niekoľkokrát sme tam boli, je tam veľmi pekne neďaleko Balatonu. No a tu nám prídu porozprávať svoje skúsenosti a rady manželský pár Steve a Lori Jones zo Spojených štátov dokonca. Takže vidíte, je tu naozaj všetko, čo potrebujeme, kedykoľvek, informácií dostatok, aby človek, pokiaľ sa rozhodne použiť tento prostriedok na zmenu alebo na dosiahnutie svojho finančného plánu, tak sa môže napojiť a dostane všetky potrebné informácie včas. No a ak už ste nabrali tú odvahu, tak čo by bol taký ďalší prvý krok? Veľmi jednoduché, kliknúť si na stránku, otvoriť si svoj privátny Amway e-shop, čiže nejaká krátka registrácia, základné údaje, urobiť si prvý nákup a používať výrobky, pretože je to o výrobkoch, nie je to o nejakých vzdušných zámkoch. My reálne tie výrobky používame, že o chvíľu vám aj moja manželka Janka niektoré také bežné z domácnosti predstaví. Čiže, ako som hovoril, to všetko, s čím sa stretnete od samého rána, keď vás zobudí ten kohút,
alebo budík, alebo nás tu budia teraz pracovné stroje, lebo sa robí veľká križovatka neďaleko nás, takže čokoľvek vás obudí, vstanete a robíte tie každodenné bežné veci. Chytíte do rúk nejaký výrobok. Takže teraz si ho objednáte zo svojho e-shopu, začnete skúšať, máte na to 3 mesiace, ak sa vám znepáči, môžete ho vrátiť a firma bez akýchkoľvek otázok vráti plnú sumu peňazí. No a pracovať sa dá začať s človekom, ktorý vás pozval na tento meeting alebo vám poslal nahrávku a naozaj to bude človek, ktorý je skúsený a má teda všetky dostupné informácie na to, aby vás vedel previesť tými začiatkami. Čiže naštartujete svoj e-shop teraz tým, že si sa zaregistrujete, spravíte prvý nákup. No a keď sa pripojíte na aplikáciu Network 21 Mobile vo svojom mobilnom telefóne, naozaj budete dostávať každý mesiac nové a nové nahrávky, rady, skúsenosti, ako a čo robiť. Takže myslím, že veľká odvaha na túto obrovskú zmenu nie je potrebná a ak ste sa ešte nerozhodli, tak si skúste predstaviť, čo by to pre vás znamenalo, keby ste v porovnaní s tým, kde ste teraz, mali napríklad viac slobody, viac flexibility a teda byť sám sebe šéfom, ísť kedy chcem, kde chcem a s kým chcem a nie len tam, kde mi to káže nejaký môj zamestnávateľ, alebo pretože musím každé ráno vstať a otvoriť nejaký svoj obchod. Tu si všetko riadite sami. Takže to je v skratke prezentácia, ktorú som vám chcel ukázať. Už ďalšie rozhodnutia sú len ale na vás. Ja vám prajem pekný večer. Ako Lenka spomenala, krásne slnečné dni jesenné máme aj tu, nielen v Anglicku, takže sa tešíme. No a hurá, odvážne na zmeny. Pozdravujem vás a odovzdám teda slovo ešte manželke Janke. Ahojte, majte sa pekne, na budúce sa vidíme. Ďakujem veľmi krásne, Jožko. Ahojte, pekný večer aj odo mňa všetkým. Ako Jožko povedal, alebo ako bolo v prezentácii aj napísané, prevezmite kontrolu nad svojou budúcnosťou. Ja si dovolujem tvrdiť, že vďaka tejto príležitosti aj naša rodina prevzala kontrolu nad svojou budúcnosťou a sme sami sebe šéfmi. Byť sám sebe šéfom je jednoduché, ale zároveň ťažké. Sme naučení, že nám šéf v práci povie čo a ako, kedy a my to všetko splníme, pretože to je náš šéf a sme pracovne zmluvou zaviazaní. Tu máme zmluvu, ktorú spíšeme so spoločnosťou Amway a všetko je tu slobodné. Máme možnosť kedykoľvek nakupovať 24 hodín denne. Môžeme s Networkom 21 tiež slobodne spolupracovať. Nič tu nie je prikázané. Kúpime si knihu, kedy chceme, vypočujeme si audio, kedy chceme, na seminár ideme, keď chceme ísť. Nič tu nie je povinné. Tie najdôležitejšie produkty, ktoré sú tu a ktoré sú základnými kameňmi spoločnosti Amway, sú sloboda, rodina, odmena a nádej. A tieto 4 produkty pokope sme našli práve tu, v tejto spoločnosti. Chceme sa naučiť šikovnejšie nakupovať? To, čo robíme každý deň, áno, nedávame každý deň možno do práčky, ale ja vám ukážem ten náš prací prostriedok, lebo je z nášho e-shopu Jana a Jozef Dobrodský. 3-kilové balenie ponúka 71 praní. Od marca používame tento prostriedok, je to na biele pranie, takže okrem toho ešte používame aj tekuté pracie prostriedky na farebné pranie.
aj na jemné prádlo. No a ja som si to napísala, pretože jeho cena, keď sme registrovaní v spoločnosti Amway, je 36,37 eur, čiže keď to podelíme tými 71 praniami, tak jedno pranie nás stojí 52 centov. Veľa, málo a ešte to má BioQuest formulu. To znamená, že tento prášok neobsahuje fosfáty a je biologicky rozložiteľný. Keď máme cenu zákazníka registrovaného, je to 43,64 eur, vtedy je jedno pranie až 61 centov. Si myslíte, že sa oplatí kupovať niečo z vlastného obchodného domu, keď nás to stojí tak málo a je to bezpečné voči nám a voči prírode? Nespôsobuje to žiadne alergie, pretože tu perie 100%. Nie ako v mnohých práškoch, ktoré sú v bežných reťazcoch, kde je aj namletá skala alebo zeolity, keď si to prečítate, aby bol väčší objem. Toto naše prostriedky pracie neobsahujú. Ďalej. Zajdeme do kuchyne a navárime si cestoviny. Áno, z nášho e-shopu sú to talianské fusily alebo špagety. Ja som si zobrala tieto. Dojde nám to ako trojkilový balíček, v ktorom je po 500 gramoch a jeden balík teda stojí 2 eurá pre nás, keď sme registrovaní a 2,33 eur, keď sme registrovaní ako zákazník, čiže tam je vyššia cena. Málo, veľa, keď chcete kvalitné talianske cestoviny, ich cena v obchode je určite väčšia. Čiže dokonca sme veľmi ekonomickí a dokonca dá sa povedať, že patríme medzi najlacnejšie na kupovanie, hej. No a zobrala som si aj z regálu Nutrilite, čo je zdravie. Je tu B+, vitamín, ktorý naozaj používame každý deň, pretože mať dostatok B vitamínu od B1 po B12 je v tejto tabletke úplne všetko. Je to balenie 60 kusov, čiže na 60 dní, na 2 mesiace. Stojí pre nás registrovaných 18,43 eur, pre zákazníka registrovaného 22,12, čiže jedna tabletka stojí 30 centov alebo 36 centov. Opäť, je to veľa alebo je to málo. Sú to kvalitné vitamíny, ktoré sú prírodné. A naozaj prírodné, nie len napísané, že sú prírodné. Takže ty sa rozhoduješ, či chceš byť odvážny na takúto zmenu. Jožko spomínal, že máme wellness tela aj duše, hej, wellness tela, čo nám ponúkajú výrobky a duše spoločnosť Network 21. Máme tu aj knihy, ktoré si tiež môžeme kúpiť. Ja som si teraz vybrala túto knihu, čiže Pravidlo 5 sekúnd, Mel Robinsonová. Ona tvrdí, pripojte sa k 5 až 10 miliónom ľudí, ktorí objavili tajomstvo ku veľkej zmene. A to je pravidlo 5 sekúnd. Keď dokážeš napočítať 5, 4, 3, 2, 1 a začať robiť to, čo si sa rozhodol, tak môže mať všetko, čo si dokážeš pre seba prijať a čo dokážeš pre seba vysnívať. No a ukončím to s knižkou zakladateľa Networku 21, Jima Dornana, ktorý napísal knižku, ja ju mám v origináli, It's Simple Not Obvious, čiže je to jednoduché, ale nie zrejmé. Iba vtedy to človek naozaj dokáže zhodnotiť, keď to vyskúšaš. Čiže tu je napísané v skratke veľa rokov skúseností. Sú tu zozbierané skúsenosti nielen Jima Dornana, ale stovák a dá sa povedať tisícok rodín, ktorým funguje Amway, príležitosť a zároveň vlastne zoberú si k srdcu aj rady, ktoré ponúka spoločnosť Network 21. Tak ja už len každého, aj teba povzbudzujem k tomu, aby si dokázal tú zmenu urobiť a rozhodol sa správne. Ahojte, pekný večer ešte ďalej. Tak to bolo super. No, Jožko to povedal veľmi krásne, Janka absolútne excelentne, hej, predniesla to, čo vlastne je pravda. Čiže
ako sa opýtala, no akú odvahu potrebuješ? Ja poviem, že dajte ego do vrecka. A to je tá najväčšia odvaha, pretože ľudia nerozumejú a naozaj si to nechajte vysvetliť. Prečo to hovorím? Dnes som tu mala mladú, vysokoškolsky vzdelanú kočku, ktorá je naozaj veľmi inteligentná, zaujíma sa o všetko, má stabilnú prácu, ešte má 2 ďalšie práce na počítači a má svoj vlastný mini biznis. A ja som sa len tak opýtala popri tom všetkom, ako sme sa rozprávali, že aký druh príjmu preferuješ. A ona sa ma opýtala, že čo ty myslíš? Čo ty myslíš druh príjmu? No a toto je presne to, čo si treba vlastne uvedomiť, čo Jožko vysvetľoval na tých 4 obrázkoch alebo tých 4 možnostiach príjmu, že tento príjem je absolútne unikátny. Absolútne unikátny. A je úplne jedno, v akej ste pozícii, ale môžete začať. Dajte ego do vrecka, opýtajte sa sami seba, či vám to stojí za to a otvorte si myseľ proste pre nové veci. Takže ja by som iba povedala pár slov ešte o tom programe, ktorý spomenula Janka, alebo teda Jožko, o výrobkoch GNH, čiže Goodness a Health. Bude školenie 11. septembra. Treba sa na to prihlásiť. Kto nemáte ešte link, tak si ho vyžiadajte. A bude to školenie s 11 jazykmi, včetne čínskeho, japonského a proste budete tam vidieť, aká to je veľká príležitosť. A čo to všetko znamená. Ale hlavne dozviete sa tie dobroty, ktoré sú v tých výrobkoch. A potom už nepotrebujete sa rozhodovať, či si ho kúpite alebo nie. Jedna ešte drobnosť malá. Dopočula som sa, že na Slovensku v televízii beží, alebo niekto spomenul aspartam. Áno, vojenská bojová látka, ktorú si jeden generál, keď odchádzal do dôchodku, tak si ju zobral a urobil si firmu a vytvoril z toho biznis, ktorý dodnes máte všade. Tak sa treba na to pozrieť. Čo to je, ja nepoviem, ale od Pepsi-Coly cez keksíky, proste je to všade. Toto isté máme vo výrobkoch, čo sa týka prania, ako Janka spomenula, pretože to všetko, čo potrebuje tento druhý svet, v ktorom my nie sme, to zahŕňa presne tam, kde to potrebuje, kde to ľudia najviac využívajú. Čiže ústna dutina, zubné pasty, pozrite si, čo obsahujú, tie všeobecné, a pozrite si, čo obsahuje glister. Na to vás vyzývam, fakt. Pozrite sa potom na to, čo obsahujú prášky na pranie a čo obsahujú bežné prášky na pranie. A zároveň sa pozrite, čo obsahujú tyčinky a čo obsahujú všetky tie ostatné tyčinky, ktoré môžete vidieť v regáloch. Chcete žiť bezpečne? Niekto nie. Niekomu je to jedno. A ja to vidím všade. A keď sa aj opýtam, prečo piješ tú Pepsi-Colu, keď tam je toto. Ale keď sa s tými ľuďmi rozprávame a vieš, čo je toto, tak nikto o tom nevie. A keď poviem pár vecí, ako aj Janka teraz povedala, potom sa ľudia začnú zamýšľať. A toto je naša misia, toto je naša úloha. Takže daj ego do vrecka a zistuj. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť, ďakujem Janke, ďakujem Jožkovi a všetkým do skupiny MV priatelia priaznici, že vám všetko dobré. Ešte pekné počasíčko a snáď sa aj uvidíme, lebo už moje ruky sú ďaleko lepšie, ako boli. Ahojte. Ahojte.